Salesiánske občianske združenie Savio už 10 rokov pomáha najchudobnejším mladým v rozvojových častiach sveta. Oslavy tohto výročia sa zúčastnili pozvaní hostia, dobrovoľníci a bývalí i terajší zamestnanci. Chceli sme, aby tam bol aj taký kultúrny moment pre tých našich hostí, preto sme pozvali Collegium Wartberg, hudobné teleso z Osenca. Predseda združenia odprezentoval naše nové logo, novú webovú stránku, nové naformulované poslanie združenia. Najväčšie úspechy Savia za 10 rokov sú v prvom rade ľudia, ktorí tu pracovali a ľudia, ktorým Savio dokázalo priamo pomôcť. Tisíce mladých v krajinách ako je Angola, Južný Sudan, Keňa, Azerbajdžan, Rusko, Sibír, alebo aj na Luníku 9. To sú priamo tí ľudia, ktorí sú úspechom tejto organizácie, pretože práve im sa dostalo tej konkrétnej pomoci. Najväčšími výzvami občianskeho združenia Savio do budúcnosti sú novinky, ktoré pripravujú. Prvou je program pomoci zdravotníckej starostlivosti v Južnom Sudáne a druhou je spolupráca s chránenými dielňami v Keni a ďalších krajinách. V pôstnom období sa bude konať už tradičné podujatie Tehlička. Najväčšiu radosť mám z toho, čo Savio reálne robí, a to je, že pomáha chudobným mladým ľuďom. To je asi také najväčšie zadosťučinenie, ktoré ja mám zo svojej práce a z ktorého sa najviac teším. Momentálne na Saviu ma najviac tešia ľudia. Ten tím, ktorý tam je, tá spolupráca, tá skupina ľudí, ktorí tam pracujú, dobrovoľníci, ktorí prichádzajú, to je stále taká veľmi príjemná atmosféra. Cítiť také Božie požehnanie v tom všetkom, čo sa tam tak žije, a je tam cítiť takú radosť a aj taký optimizmus toho, čo nám aj budúcnosť tak chystá a do čoho sa tak púšťame. Prajem Saviu do ďalšej dekády veľa tvorivosti a schopnosti pokračovať v tom, čo ste začali. Je to krásna práca, ktorá mení životy detí a mladých ľudí v rozvojových krajinách, ale mení životy aj na Slovensku. Mladí sa učia solidarite a aj tomu, aby obhajovali hlas tých, ktorí sú možno bez toho hlasu, a tento hlas je na Slovensku veľmi treba počuť. Takže to vám želám, aby ste dokázali toto robiť dobre, efektívne a s radosťou. Asi také najpodstatnejšie sa mi zdá v tejto chvíli tak asi poďakovať všetkým, ktorí prispeli akýmkoľvek spôsobom k tomu, že tá organizácia vôbec začala existovať. To, že funguje, to, že sa tam vystriedalo veľa ľudí, ktorí s nami spolupracovalo, či už to boli priami zamestnanci v Saviu alebo dobrovoľníci. Sú to stovky dobrovoľníckych hodín, ktoré boli odpracované pre túto organizáciu a preto, aby sa dobro šírilo. Ja prajem Saviu do ďalších rokov, aby napredovalo v tom, čo sa začalo robiť, aby sa vzmáhali tie projekty, ktoré robí, aby boli stále dobrovoľníci ochotní ísť na misie a spolupracovať s touto organizáciou, aby sa urobilo čím viac dobra. Kvôli tomu Savio tu je, kvôli tomu existuje, aby sa to dobro šírilo, aby sme dávali možnosť ľuďom to dobro robiť. Tak tomu tak prajem. A k tomu samozrejme Božie požehnanie a ochranu. K Saviu by som chcela popriať všetko najlepšie k 90. narodeninám a hlavne, aby bolo také vnímavé na Boží hlas, aby malo takú vytrvalosť a túžbu plniť tieto Božie dávky, aby bolo také radostné, preniknuté takou radosťou. A tak vlastne rozdávalo to dobro. Milé Savio, k tvojim 10 narodeninám ti želám, aby si v tom tínedžerskom veku bol stále veselé, plné entuziazmu a aby si stále mala toľko síl a radosti ako doteraz. By som Saviu chcela popriať ku 10 rokom takého veľa Božieho požehnania, veľmi veľa nápadov pre misijné krajiny, ale takisto aj veľmi veľa ochotných ľudí, ktorí by chceli napomôcť tejto myšlienke šírenia misií, ale aj takých aj dobrodincov, že či sú to už financie, alebo takisto aj modlitby. Jedine vďaka tomuto Savio sa posunie úplne dopredu ďalej a takisto napomôže šírenia dobra v tých misijných krajinách.